Špinavou elektrinou nazývame parazitné nízkofrekvenčné alebo vysokofrekvenčné napätia, iné než čisté sinusové frekvencie 50 Hz na rozvodoch elektrickej energie. Tieto parazitné napätia sú do značnej miery vedľajšími produktmi moderných energeticky úsporných spotrebičov a elektroniky, ako sú adaptéry bez transformátora a tzv. Spínané zdroje v počítačoch, čiernej technike, v LED a CFL žiarovkách, stmievačoch svetiel a vôbec motorových spotrebičov s plynulou reguláciou otáčok motora. Môžu ale tiež vstupovať do domov cez kabeláž z externých zdrojov, prípadne cez uzemnené vodovodné alebo vykurovacie potrubie. Parazitné vysokofrekvenčné napätia vznikajú pri opakovanom prerušovaní prietoku prúdu. Táto manipulácia s prúdom vytvára frekvenčne širokospektrálne zákmity a potenciálne nebezpečné elektromagnetické pole, ktoré vyžaruje nielen do bezprostredného okolia, ale môže sa šíriť po vedeniach do celého domu. Medzi tie najväčšie zdroje špinavej elektriny patria spínané napájacie zdroje, teda elektronické sieťové adaptéry a tyristorová regulácia otáčok motorov. Ako sme už spomínali v minulej časti, týka sa to teda aj všetkých trakčných vedení, ktoré tieto regulátory napájajú. Čo sa týka rušenia AM rozhlasu na dlhých, stredných a krátkych vlnách, teda v rozsahu od 100 kHz asi do 10 MHz, a zda nie je väčšieho a globálnejšieho zdroja rušenia, než je špinavá elektrina. Dnes je to problém najmä veľkomiest. Prakticky nie je možné dosiahnuť nerušený posluch rozhlasových staníc na týchto rozsahoch. Niekedy dokonca príjem nie je vôbec možný. Máme českú rozhlasovú stanicu 640 kHz a počujeme rušenie pri prechode električky. Tieto frekvencie bývajú kompletne zarušené vrčaním, bzučaním, pískaním, šumením, pochádzajúcim prevažne zo znečistených elektrických rozvodov. Odišli sme od električky a český rozhlas krásne hrá. Parazitné napätia cestujú na veľké vzdialenosti nielen kabelážou, ale aj vo voľnom priestore. Čím je pôda v okolí uzemňovacieho bodu vlhkejšia, elektricky vodivejšia, tým sú parazitné napätia šíria do väčších vzdialeností. Dokonca i na vidieku je niekedy ťažké nájsť kúsok pôdy, ktorá nekumuluje rôzne parazitné napätia. Cez domové uzemnenie sa tieto parazitné napätia dostávajú do každej nehnuteľnosti. Aký to má vplyv na človeka? Výskum ukazuje, že špinavá elektrina by mohla byť čiastočne zodpovedná za nárast niektorých moderných zdravotných problémov a chorôb, ako sú rakovina, cukrovka, nespavosť, bolesť hlavy, neurologické poruchy, arytmie, autizmus a iné. Aké úrovne väčšinou nameriame? Špinavú elektrinu môžeme zmerať pomocou bežného osciloskopu, ale aj špeciálnym GS prístrojom. To je Graham-Stetzer merač parazitných napätí. Prístroj je citlivý na frekvenčný rozsah 4 kHz až 150 kHz. Bežne sa úrovne na GS prístroji pohybujú medzi 100 až 1500 jednotiek. Úrovne sú všeobecne vyššie v mestách a najmä v husto obývaných lokalitách. Na zadnej strane prístroja v prehľadnej tabuľke vidíme, že by sme mali vlastne dosiahnuť úrovne menšie ako 25. Pokiaľ dosiahneme úrovne väčšie ako 50, mali by sme použiť filtre. Ukážme si teda, koľko jednotiek nameriame pri bežnom elektrickom rozvode zapojením prístroja do zásuvky. 1
Takže sme v priemernom bytovke, meriame úrovne GS jednotiek parazitných napätí. Viete, že prístroj momentálne ukazuje niekde okolo 100-110 jednotiek. Na oscilloskope si teraz ukážeme, ako vyzerá priebeh bežného 50 Hz elektrického rozvodu. Vidíte, že jedná sa o viac menej pravidelnú sinusovku bez väčších deformácií. Odfiltrovali sme veľkú časť 50 Hz frekvenčného pásma, aby sme videli lepšie všetky vysokofrekvenčné zákmity. Stále sa jedná o bežný elektrický rozvod, na ktorom vidíte malé zakrivenia, ktoré sú spôsobené vysokofrekvenčným napätím. Meriame GS jednotky z meniča elektrického napätia v aute. Menič je zariadenie, ktoré elektronicky mení napätie z 12 V jednosmerných na 220 V striedavých. Takto vysoké číslo na GS merači značí, že výstup meniča má ďaleko od sinusového priebehu napätia. Toto je priebeh napätia výstupu meniča na oscilloskope. Ako vidíte, tak Graham-Stetzer merača veľmi nemýlil, keď hovoril, že od čistého sinusa to má pomerne veľmi ďaleko. Bezdrôtový internet fungujúci cez elektrické rozvody v dome, tzv. DLAN, ktorý je dnes možné bežne kúpiť v obchodoch a nahrádza mikrovlnnú Wi-Fi, môže byť mohutným zdrojom špinavej elektriny v domácnosti. Pracuje na frekvenciách stoviek kHz až po desiatky MHz. Domový alebo bytový rozvod, na ktoré je pripojený, môže netejnými vodičmi vytvoriť veľkú anténu, cez ktorú sa parazitné frekvencie šíria nielen po vodičoch, ale aj v éteri. Na tomto videu si ukážeme, ako zareaguje merač Graham-Stetzer jednotiek na pripojenie DLAN adaptéra. Pri nepripojenom adaptéri máme momentálne asi 130-140 jednotiek. Uvidíme, čo spraví pripojenie adaptéra. Takže pri inicializácii vysielania sa jednotky rapidne zvýšili. Máme až 650 jednotiek. Pokiaľ si zobrazíme signál bežnej sinusovky z elektrickej siete, ktorá má 50 Hz, a odfiltrujeme teda jej nízkofrekvenčnú časť a vidíme teda len vysokofrekvenčné zákmity, dobre si môžeme všimnúť namodulovaný signál, ktorý sa vyskytuje v týchto maličkých špičkách, ktoré sa zjavujú tu pri tých vrcholoch amplitúdy. Po pripojení adaptéra na elektrickú sieť sme si na oscilloskope nastavili režim spektrografu a vidíme, že momentálne sa adaptér snaží vysielať niekde na pásme asi 10 MHz alebo 12 MHz. Tento signál vysiela do elektrickej siete. Jednoduchý pokus na zistenie prítomnosti špinavej elektríny v blízkosti akéhokoľvek zariadenia si vieme spraviť pomocou bežného rozhlasového prijímača AM, teda na dlhé, stredné alebo krátke vlny. Máme tu taký starý Walkman, ktorý má tieto rozsahy ešte stále prítomné. Skúsime teraz umiestniť ho na bežnú zásuvku. Vidíte, že žiadne rušenie, čistý príjem, ale ako náhle zoberieme adaptér pre šírenie internetu cez elektrické rozvody, zarušíme v podstate éter niečím podobným. Čiže teraz už naozaj ten príjem je problematický. Čo môžeme preventívne urobiť s vysokou úrovňou špinavej elektriny? Poprvé, vypnúť možný zdroj. Nielen vypínačom, ale vytiahnuť zo zásuvky. Ak to nepomôže, znížiť úrovne, odpojiť dom od elektrického prívodu a odmerať úrovne pred vstupom do domu. Pokiaľ nameriate hodnoty stále väčšie ako 200 jednotiek,
potom špinavá elektrina už prichádza do vášho domu alebo bytu po rozvode. Túto situáciu nie je jednoduché riešiť. Môžete si zakúpiť špeciálne filtre, ktoré sa pripájajú na zvolený elektrický okruh do bežnej zásuvky. Použitie filtra má však zásadnú nevýhodu. Vytvára tzv. Jalový prietok prúdu, čo samozrejme vplýva na spotrebu elektriny a v konečnom dôsledku tiež na zbytočné emisie striedavých magnetických polí. Pri kúpe žiaroviek odporúčame vyhnúť sa ďalšiemu nežiaducemu zdroju špinavej elektriny v domácnosti. Pokiaľ k rozsvietenej žiarovke približíte rozhlasový príjimač a neozve sa práskot, šum alebo vrčanie, žiarovka je v poriadku. Televízory a čierna technika patria medzi najhorších viníkov. Rovnako tak všetky typy počítačových zariadení. Zvyčajne dobre na tom sú chladničky, mrazničky a sporáky. Indukčné varné dosky môžu byť veľký problém. Všetky indukčné varné dosky používajú pri prevádzke vysokofrekvenčné prúdy v rozsahu desiatok až stoviek kHz.